Hey yo, what's up, pozdravuje Ujo Buffet. Dneska by som vám chcel demonstrovať, aký je rozdiel medzi bežným chromom a medzi chromom V Pro. Industriálna edícia od španielskej Montány, vyzerá to takto. Je to fakt bomba, hej, trošku drahší, ale je to skoro ako zrkadlo, tak sa poďte pozrieť na toto v porovnaní s týmto. Tak ľudia, keď sa lepšie pozriete, toto všetko sa striekalo klasickým chromom. To sa dokonca chrom aj striekal s matným lakom, ale normálny chrom je zhruba takýto lesklý. Keď sa pozriete sem, pozrite sa na to, hej, odráža sa to, vidíte? Fakt to má brutálny zrkadlový efekt, takže toto je V Pro chrom, ktorý už keď sa pozriete z diaľky, že vyzerá naozaj, tento úsek bol striekaný týmto chromom, všetko ostatné je klasický chrom, hej. Takže aj napriek tomu, že to je dekoračný sprej, ktorý má byť určený len v interiéri, hej, nie do exteriéru, na to slúži metalická farba, ale tento je úplne parádny, pozrite sa na to, hej. Takže kto by chcel fakt, že top zrkadlový efekt, zlatá, chromová a made na k dispozícii, hej. Pozdravuje Ujo Buffet.